Sú 60. roky a Miroslav Válek pokračuje vo svojom básnickom vývoji. Hoci posledný verš predchádzajúcej Válkovej zbierky Príťažlivosť znie Človek je večný, čitateľ, ktorý sa už ponoril do jeho skepticizmu a irónie, nemôže brať tento optimistický výkrik doslova. Skôr to berie ako takú paródiu alebo ako takú horkú trpkosť a vlastne iróniu. Knižka nasledujúca, ktorá sa volá Milovanie v husej koži, je naozaj vyzliekaním zo svojej kože, z tých kabátov, ktoré všetci podhadzovali oteplením režimu. Do slovenskej poézie zavial prievan napríklad amerických býtnikov, nového slovníka, novej nespútanej obrazotvornosti. A Válek podľa mňa v tejto svojej najlepšej knihe práve reaguje na tento prievan slobody. Nebol by to dialektik Válek, nebol by to Válek, ktorý chce zosúladiť rozpory, ktorý na každé áno hovorí nie a na každé nie hovorí áno zo zásady, keby nezobral túto slobodu ako príležitosť na anatómiu, rozpitvávanie všetkého, čo priniesla táto civilizácia. Samozrejme, navonok sa to maskovalo ako, že je to kritika kapitalizmu. Je tu jedna nádherná báseň, kde Válek v podstate ospevuje Johna Kennedyho, zavraždeného, a hovorí, že na jeho pohrebe kvoň oplakáva čistými konskými slzami hanbu Ameriky. Lenže čitatelia, ktorí boli vtedy veľmi vytrenovaní na čítanie medzi riadkami, tak veľmi dobre vycítili túto Válkovú kritickosť. Válek však nekritizuje iba socializmus, ktorý sa znova nejako nadýchol a odmekol, aby vzbudil závan slobody, zdanie slobody, ale kritizuje celú ľudskú civilizáciu. Človek je preňho napríklad takýmto vyjadrením. O čierny dážnik, strata pamäti, zatmenie slnka, náhle oslepnutie. O čierny dážnik, bodka za životom. Niekde tieto svoje vyjadrenia ešte stupňuje. Nič, tma, prach a krieda. Čiže stretávame sa tu s prvkami, ktoré boli už vo Válkovej predchádzajúcej poézii, boli však mäkučko zabalené do ľúbivých básnických ohňostrojov a tuto sa už naplno prejavuje jeho irónia, skepticizmus, deštrukcia a právom niektorí kritici hovoria, že je to vyvrcholenie cynizmu Válkovho, ale aj cynizmu v slovenskej poézii.